Predtým, ako som prijala ponuku pracovať pre IKEA Industry, tak som vnímala IKEA iba prostredníctvom obchodného domu v Bratislave z pohľadu zákazníka. A pred rokom som dostala túto ponuku pracovať pre IKEA Industry Malacky. Táto ponuka bola pre mňa veľmi zaujímavá, ani chvíľu som neváhala s tým, že by som ju neprijala, pretože mám možnosť vlastne vidieť celý ten výrobný proces nábytku od začiatku až po koniec, vlastne po predaj. A IKEA mi dáva veľa možností vlastne nadobudnúť veľa nových vlastne vedomostí, skúseností vďaka tomu, že pracujem pre IKEA Industry. Stále je to pre mňa jeden z najobľúbenejších obchodov. Nedávno sme mali team building za celé oddelenie. Vlastne navštívili sme Červený kameň a taktiež mali sme aj také posedenie a raz ročne alebo viackrát sa stretneme všetci zamestnanci a taktiež vlastne ešte aj individuálne po takých tých menších tímoch. Takže častejšie sa stretávame. Sme tu úplne výborný kolektív, vlastne mladých ľudí, veľmi si rozumieme, či už to po tej pracovnej alebo aj súkromnej stránke.